Toto je váš byt či dom. A toto účty za život v ňom. Keď ich všetky vyplatíte, váš účet sa poriadne scvrkne. S naším účtom si naopak zarobíte. Môj účet domov vám každý mesiac vráti 5% z platieb za elektrinu, plyn, televíziu či internet. Do celkovej výšky účtov až 300 eur mesačne. Ak na energie či telefóny miniete mesačne napríklad 189 eur, môj účet domov vám vráti až 9,5 eura. Najlepšie na tom je, že nikam nemusíte chodiť. Otvorte si cez internet prvý účet, ktorý sa vyplatí. Sám. Môj účet domov od Sberbank.